Od nástupu ostatnej vlády je sloboda, právo a demokracia na Slovensku v nebývalom ohrození. Od Európy sa obraciame k Rusku a to sa deje v čase, keď Rusko napadlo Ukrajinu a chce si podmaniť svoje bývalé satelity. Vládnou stratégiou je zvrátenosť. Vyšetrovatelia sú označovaní za páchateľov a páchatelia za ich obete. Pravda je vydávaná za lož a bezprávie za nový právny poriadok. Slovensko zahálili dymové clony propagandy a nehanebných lží. Zastaviť to môže iba vytrvalé, tvrdohlavé úsilie o transparentnosť vo verejnom živote. Zodpovednosť je pritom na každom z nás. Podporte Transparency a pomôžte nám spolu s vami čeliť zlovôli mocných. Pomôžeme tým a zda Slovensku stať sa lepším miestom pre život.